Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa na tomto kanále a toto video bude z Minecraftu a v tomto videu budeme testovať mutantov. A tí mutanti sú v tomto vajíčku. Každý je niečo iné, taký je zombík, taký je creeper, ak to je creeper, neviem presne. Takže ja to viac nebudem okecávať a poďme na to. No, takže prvým čím by som začal je to mutant Wither Skeleton spawner. Takže asi môžeme ísť na to, ale ešte predtým si asi tú čestku dačím zakriem, takže tu. Dobre, teraz som zakryl čestku obsidiánom. Či obsidiánom, bedrockom, aby ju toto nemohlo rozbiť. Takže ja sa vybavím a môžeme ísť na to. Takže, no, takže som už vybavený. Ako vidíte, mám peknú helmu, aj oblek, takže uvidíme, koľko vydržíme od tohto bossa a zoberieme si napríklad túto kudlu, to je jedno, takže ja to spawnem a dám si survival, takže, dobre, takže od teraz sa to začína, takže pokladám vajíčko a teraz musíme poraziť tohto bossa. Au, au, nemôžem nič robiť, to čo robí? Hej, to čo robí? OK, dobre, hádže voľaké po mne teraz tieto vlny a no, nejak to poviem, zomrel som. Takže, no, dobre, som už pripravený a asi nie som. Práve som si dal veci a už ide po mne. A tohto mám ako dať, lebo hádže po mne vlny. To čo je? Dobre, nič nevidím. Kde ho mám buchať? Kde je? Idem odtiaľto. Zjedz to. Dobre. Neviem, proti tomuto bossovi nemám šancu. Alebo? Aha, tak som ho zabil. Dobre. Som si ani nevšimol, ja som ho zabil. Aha. Dobre, tak ja som ho zabil potom. Takže môžeme ísť na ďalšieho bossa. Takže ďalším bossom bude Mutant Blaze Spawn Egg, takže môžeme ísť na to, idem sa ešte vybaviť. Dobre, takže ja som vybavený a môžeme ísť spawnuť bossa. No, dám si Golden Apple predtým a poďme na to. OK. Dobre, nie je až taký silný, ale hádže dosť veľa. To čo urobil? Aha. Ježe toto. Ježe bude iba oheň dávať. Zjedz to jablko. Jedz to. On dáva strašne veľký damage. Poď, stoj, ale nech stojí. Ja ho nemôžem hitnúť. Aha, do srdca ho budem buchať. Dobre, ubera strašne veľa. Brutálne veľa ubera. To čo tu za mňou posiela? Voľakých malých blazov. Zabij ho, dobre. Dobre, idem za ním. Ale hej, on tu strašne veľké diery robí. Stoj! Ty zomreš, pochop to. Ale nech sa drží pri zemi, ja ho nemám ako zabiť. Dobre, ide k zemi. Au! To čo robí? Hej! To čo na mňa posiela? Pomoc! Hej, chľud chvíľku. Au. Dobre, nie. Teraz alebo nikdy. Dobre, netrafil si sa. Super. Bum. Yes. Zničil som mu jeden shield. Takže ja mu musím zničiť tie shieldy. Dobre. Poď. OK. Posiela ďalšie. Stoj. Stúpaj sem. Poď. Ďalší shield mu musím zničiť. Dobre, ďalší má zničený. Poď do srdca. No. Au! Ďalej, uber, kľud. Dobre, nemyslel som to za kľud. Au! Hej, ale dosť. Koľko toho tu narobil? Nie, hej, on si regeneruje tie shieldy? Alebo neviem. Hej, týchto malých musím zabiť. A koľko dávajú? Ja neviem, koľko majú hápok. To som vážne zomrel. Nie, dobre, zoberiem si ďalšie vybavenie a ideme ho zabiť. No dobre, takže už som si dal svoje veci naspäť. A ideme sa ho pokúsiť zabiť zase. Ale teraz sa nám to už musí podariť. Hej, ale dosť. Kamo, čo to robí? Nie. Zabij. Zomri. Dobre, jeden mŕtvy. A poď, si na zemi. A do srdca. Skap. Hej, my sme asi zabili. Ukáž. Čo robí? O nie.
Hej, my sme ho zabili. Hej, to čo tu spravil? My sme to zvládli. Dobre. A ešte týchto tu musím doraziť. Zomri. Aj ty zomri. Nie, zomreť, nie. Nie. Dobre, ešte zomrem na týchto. Dobre. Hej, my sme ho zvládli. Kúknite sa tu, čo spravil. Dobre, môžeme ísť môžeme ísť na ďalšieho bossa. Dobre, a ďalším bossom bude Rodling Spawnek, takže ho poďme spawnúť. Čo to je? Aha. Dobre, tak neviem, či je toto taký boss. Aha, ja tu mal ten Blaze, nie? Ukáž nakoľko, či to nie je náhodou taký vylepšený. Aha. OK, tak ja som si myslel, že to je taký nový, takže môžeme ísť na ďalšieho bossa. No dobre, ďalším bossom bude tento Mutant Shulker Spawnek, tak poďme na to. Fuj, to čo je? Ukáž, a môžem tu jaký damage dáva? Aj týchto malých musím... Hej, to aký damage dáva? Kámo, to je hnusné, fuj. Prosím, nie... Hej, on strašne veľký damage dáva. Ukáž. Nie. On keď to má otvorené, že asi dáva najväčší damage. Nie. Mám jeho efekt. Koľko dáva? OK, má to zakryť. Nie. Musím sa najesť, lebo ja zomrem na full damage. Nie. Som mŕtvy. Hej, ľudia, som mŕtvy asi. Hej, kam to ide, máš? Pomoc! Koľko to mám? Hej. Ale dosť, to jak ho mám zabiť? Dobre, ja sa vybavím zase a ideme ho zabiť. Dobre, takže ja som vybavený a teraz ho už musíme zabiť. Fuj! Nie. Hej, jeho ťažko je zabiť, ukáž? Koľko? 0, dobre. Dobre, nesmieme sa nehať trafiť od tých jeho levitujúcich vecí. Ale ja neviem, kde ich strieľa. Nie, toto nás nesmie trafiť. Musíme ho búchať tam, keď to bude letieť, tá taká fialová vec. Toto presne. Nie, ja ho naštujem iba. Nie, prosím, nie tu nie. Koľko? Dobre, letím dole. Letím dole. OK, portals, nie. Nie. Koľko to mám? 2 sekundy, dobre, to je ešte v pohode. Nie, on to teraz vypustí. Nie, on vypúšťa iba teraz šalkre. Kým on toto nepúšťa tie fialové veci, no! Čo to robí? Kde je? Nie. Hej, dá sa ho dáko zabiť, keď... Aha, nie. Nie, dobre. OK. Dobre, tak... Aha. Dobre, takže tento boss sa nám nepodarilo zabiť, takže môžeme ísť na ďalšieho. Dobre, a ďalším bossom bude tento Mutant Husk Spawnek, takže uvidíme, čo to bude. Aha, takže to je takýto zombík. Ak viete, ak si to pamätáte ľudia, tak toto bol taký... Toto je zombík, ale bol v inej verzii, ale bol v zelenej. Takýto bol v roku, neviem, 2017 stále. A bol proste zelený. Nie takýto, ale zelený. Aha. Dobre, tak ešte raz to skúsime. Dobre, takže teraz som už pripravený a teraz ho už normálne zabijeme, nie ako teraz, čo ma vyhodil do vzduchu a zabil ma hneď. To si nemyslí ani, že bude ma takto zabíjať. Dobre, kľud, nehač to po mne. Aha. Poď. A jak ho mám zabiť, nie. Au. Uhni. A tieto svine po mne hádže. Bum, takto do chrbáta ho budeme. O nie. Prosím. Nič som ti nespravil. Nie.
Dobre, teraz do tretice všetko dobre to bude. Dobre, tak teraz som už normálne vybavený. Teraz proste už nezomriem, ani si nemyslí. Teraz sa už pokúsim fakt nezomrieť. A ak to teraz nezabijem, tak pôjdeme na ďalšieho bossa. Poď. Oh. OK. Hej, ale to je taký sprostý piesok. Au, čo robí? Uhni. A ja som asi dosť nahitoval. Nie! Dobre, nie, tak tohto bossa sme nedali, takže pôjdeme na ďalšieho. No, dobre, tak teraz dáme na dnešný kajšok posledného bossa a tým bude Mutant Spawnek, takže poďme na to. O nie, čo je toto? Čo je toto? Aha, dobre, takže dupe a naráža. Poď. Tohto už musíme zabiť. Tomuto som dal strašnú pecku. Nie. Pozor, nie. Hej, on je naštvaný, nie. On je červený. Kam? Hej, a dosť! Hej, jak neviem takýchto bossov dávať. Dobre, dám si ešte raz to vyskúšam a teraz už fakt zabijeme. Dobre, takže teraz už toho bossa dáme. Neviem, kde zmizol. Aha, tam je. Dobre. A zobral som si ešte 2 Enchanted Golden Apple, lebo fakt ja už nemám ani rady, takže... Dám si Enchanted a... Teraz by to mohlo výjsť. Poď. Teraz mi ani nehovor, že aj keď mám to Enchanted Golden Apple, že ho nedám. Asi nie ani... Dobre, som mŕtvy. Hej, pomoc, nie, prosím. A teraz dám Enchanted Golden Apple a ideš. Poď. Nie. Hej, oni sú strašne silní. On je strašne silný. Au, dobre, ja neviem. Nie je dobré ľudia, tak ja si myslím, že všetko bude na toto video. A myslím si, tak, že dajte like a odber a čau!